Vážení Lužančania, miera separovania odpadu v našej obci stále narastá a aj keď väčšina obyvateľov separuje správne, stále máme aj veľa nesprávne vytriedeného odpadu. Znova si rozoberme túto problematiku a pekne po poriadku. Táto relácia vznikla preto, aby sme pochopili, prečo nám obecný úrad separovaný odpad možno neprevzal, čo robíme zle a v čom sa môžeme ešte poučiť. V našej obci sa už nejaký čas separuje a prax prináša nové poznatky a nové skúsenosti. Najprv sa pozrime, čo sa s odpadom deje potom, ako ho vyložíme pred dom. Zamestnanci obecného úradu odpad skontrolujú a keď je v poriadku, vysypú ho do zberných vakov. Častokrát sa až potom ukáže pochybenie, ktoré bolo ukryté na spodku vreca. Ďalej sa odpad na obecnom úrade dotriedi na odber pre koncových odberateľov, ktorí ho zrecyklujú. Treba si uvedomiť, že aj zamestnanci, ktorí odpad dotrieďujú, sú tiež len ľudia, ktorí triedia častokrát nesprávne umytý odpad a obaly so zvyškami jedál v štádiu rozkladu a v extrémnych prípadoch s červíkmi. Takto znečistený odpad koncový odberateľ od obce neprevezme a musí ísť do komunálneho odpadu. Ale čo s tým, keď je zamiešaný do separovaného odpadu? Zamyslíme sa. Ponúkame vám reálny pohľad do vriec zo zberu separovaných odpadov. Poďme na to. Všimnite si túto nádobu. Okrem skla sú tam aj sáčky a zrkadlo. Sáčky, ak nie sú znečistené, patria do plastov. Zrkadlo dáme do komunálneho odpadu. Tu môžeme vidieť veľmi časté pochybenie, keď si myslíme, že plastové sáčky s lesklým vnútrom patria do kovov. Sú to plasty s označením PP a patria do plastov. Vreckovky a rolky z toaletného papiera sem určite nepatria. Vreckovky dáme do komunálneho odpadu a rolky z toaletného papiera kompostujeme. Kusy drôtu medzi kovy takisto nepatria. Patria do železného šrotu, ktorý môžeme tiež odovzdať zvlášť na obecnom úrade. Pozeráme sa na plastové obaly medzi tetrapakmi, ktoré sem boli hodené v domnení, že sa jedná o kombinovaný materiál. Tie však patria do plastov, pretože majú toto označenie. Drobné kúsky papierov alebo skartovaný papier nevhadzujme do vreca s papierom, ale tie zahoďme do komunálneho odpadu. Sem patria papierové obaly označené týmto piktogramom. Kancelárske papiere a časopisy musia byť zviazané, takisto ako kartón. Väčšie kovové predmety a šróby nepatria do červeného vreca, ale na skládku kovového šrotu, ktorý tiež môžeme zvlášť odovzdať na obecnom úrade. Plastové vrchnáky zo sklenených fliaž hádžeme medzi plasty. Papierové obaly od vajíčok alebo obaly z tabletiek do separovaného odpadu určite nepatria. Obaly od vajíčok kompostujeme a obaly z tabletiek dáme do komunálneho odpadu. Polystyrénové obaly do papiera takisto nepatria. Patria do plastov. Takto znečistené hliníkové tácky do kovov v žiadnom prípade nevhazujeme. Ak sa nedajú umyť, hodíme ich do kuky. Toto bol iba zlomok z pochybení, ktoré sme zistili. A teraz sa pozrime na názorné ukážky, ako to má byť. Kartóny sú stlačené a zviazané. Časopisy, noviny a kancelárske papiere sú takisto zviazané. A do modrého vreca patria papierové obaly s týmto označením, ktoré nie sú ale znečistené. Nevidíme tu žiadne masné vreckovky a ani drobné útržky z papiera, pretože sem nepatria. Dáme ich do kuky. Plechovky sú stlačené, tetrapaky umyté a tiež stlačené. Zaberú tak menej miesta. Patria sem obaly s týmto označením. Do žltého vreca dávame obaly s týmto označením. Patrí sem aj polystyrén, ktorý ale nie je znečistený. Plastové PET fľaše s označením PET separujeme zvlášť do ďalšieho vreca. Je to z dôvodu, že obec má koncového odberateľa zvlášť na tento druh plastu. Nie sú tu staré potrubia, guma ani staré špinavé kvetináče. Takýto odpad sem nepatrí. Takto má vyzerať zelené vrece so skleneným odpadom. Nie sú tu rozbité žiarovky, zrkadlá
porcelán, čiže taniere a ani obaly z rôznych chemikálií. To preto, lebo sem nepatria. Elektroodpad môžeme kedykoľvek cez pracovnú dobu doniesť na obecný úrad. Takisto aj železný šrot, opotrebované pneumatiky a kuchynské oleje. Kuchynské oleje vám zoberú aj pracovníci obecného úradu spolu so separovaným odpadom, ale musí byť v priehľadnej PET fľaši. Pokiaľ sa neviete rozhodnúť, kam ktorý obal patrí, všímajte si označenia, ktoré sú na každom obale. Uľahčia vám rozhodovanie. Nič sa nedá naučiť zo dňa na deň, ale môžeme sa o to aspoň snažiť. Učme sa spoločne, cieľ máme spoločný. Naučme sa separovať.